Tak aby videli, že za čo robíš, lebo tak si zober, že to, keď iba povieš, tomu nikto nemôže uveriť. Tak to už predsa len skôr. Rick, tomu nahrávaš, ale? Nahrávam jeho, že robí, vieš. Jaj. Potom sa chodí chváliť, ale ako? Tak si zober, že... Si to zober, keby tebe povedal, tak ty mu uveríš, neuveríš mu. Ja by tomu neveril, kebyže nevidím. Tak to robí, takto. Boro, zakýv do telky. Dobre. Stále to sú. Ešte stále točím. To je dlhý, dala vám taký nerov. Nie? Prečo? Ešte nie sú 2 minúty. Lebo musí byť 20. Čas nevydrží dlho. Zakýv do kamery trošku. Pozdrav divákov. Nechceš zakývať do kamery? No? Komentovať? Nie komentovať. Pozdrav divákov, nie? Úsmev, úsmev. Áno, krásne. Čo sa chcelo? Počkaj, ešte ukáž, ako vieš paletu krásne odložiť. No, ukáž ešte paletu. Túto paletu, túto. To zumuje, no ukáž, ako vieš paletu odložiť. Nechceš, ukáž. Úsmev. Tak, ešte teba, že kto to točil?